Slovenská televízia uvádza turecký seriál Asína voľba. Môže niekto tak hlúpo riskovať? Kto to je? Celkom sympatický. Ale je motorkár. A tí toho v hlave veľa nemajú. Som v poriadku. Viem padať. Vlastne tu trénujem pády. Spadol som na schvál, takže som vlastne ani nespadol. Ja som len išla náhodou okolo. Ako vidím, máš pod tou prilbou aj hlavu, ale mozog asi nie. Kto to je? Pekné dievča. Ale zdá sa, že má riadne ostrý jazyk. Tak, a teraz vás popolievam, aby ste dobre rástli. Dobré ráno, mami. Aj tebe, dieťa moje. Ilias, mal by si vstať.
Natri si ten chlieb maslom. Veď hej. Dobré ráno, otec. Dobré ráno, dcerenka. Kde máme syna Fatma? Ilias príde každú chvíľu. Mám teda naliať aj jemu? Či radšej nie? Ak by šiel jazdiť, tak by bol už dávno tu. Zrejme si len niekam odskočil. Keď príde, sám sa obslúži. Ty si len prosím ťa sadni a najed sa. Pokiaľ viem, tak som mu tú motorku zakázal. Prepáč, nechcel som. Dobré ráno. Aj tebe. Pôjdeme k nám? Niečo. Niečo vám ukážem. Poďte. Dobre, to som zvedavý. Poďme sa. Konečne si doma. Kde si sa tak dlho túlala? Už hodinu ideš z pekárne. Opakuješ sa, mami. Aj keď sa vrátim za 5 minút, vždy mi povieš to isté. Celé dni sa len túlaš a prácu zanedbávaš. To sa aj rímuje. Bola by z toho pekná pieseň. Celé dni sa len túlaš a prácu zanedbávaş. Choď radšej nakrájať ten chlieb. Bu gece çok eğlenceli, unutalım bitirmeyi. Soğumadan koştum sana, soğumadan Ale prestaň, kto má počúvať to škriekanie? değil. Bu kalp Fakt prestaň, pozri, kto ide. Stačilo. Čo je? Nebij ho, ešte raz a potom za seba neručím. Ty buď radšej ticho, hej? To sa musíte od rána hádať. Len tu robím poriadky. Náš mladý celé dni vyspevuje. Až jedného dňa príde s tým, že bude umelcom. Dobré ráno, otec. Nechaj tie noviny, Bahatín. Máš tu vajíčka vychladnúti. Bahatín! Bahatín. Začni. Chcel si nám niečo povedať, nie? Ja už viem. Asi je. Počúvaj ma. Večer príde tvoja sestra aj so svojím manželom. A švagor Osman má pre teba dobrú správu. Takto som náramne zvedavá, akú. Zrejme ste niečo upiekli za mojím chrbtom, čo? Poviem ti to. Osman má pre teba nápadníka. Tak už to vieš. Ďakujem vám. Povedala som to síce už 100-krát, ale môžem vám to zopakovať. Nevydám sa za muža, ktorého mi dohodíte. Na to zabudnite! Nebodaj už niekoho Ty máš. sa do mňa nestaraj! Nezabúdaj, že som tvoj starší brat. Asi je. Nakoniec aj on odíde za Kemalom na onen svet. Na to ani nemyslí. Uvidíte, že pochováme aj jeho. A mladý pán je už tu. Dobrú chuť. Ty si myslíš, že neviem, kde si bol? Zakázal som ti na tú motorku sadnúť a ty si môj zákaz porušil. Pozri, otec. Vypočuj ma a potom... A čo mám počúvať? Pozri si, na toho najlepšieho z najlepších, tvojho brata sme už pochovali. Aj jeho zabila tá prekliatá motorka. Nechcem, aby si skončil ako on. Raz oľutuješ, že si mi bránil jazdiť. Toto ber ako posledné upozornenie. Ak sa nechytíš poriadneho remesla, tak ťa v tomto dome trpieť nebudem. Vyhodím ťa na ulicu. Raz sa stanem šampiónom. A myslím to vážne. Svoje si povedal. A teraz choď robiť niečo užitočné. Zdvihni zadok a odchod do dielne. Práca čaká. No hýb sa, kým ti jednu strelím. Nemusel si byť na ňo taký. Ani jeden sa jej nepáči.
To čaká na princa, alebo čo? Ja ju nechápem. Veď ostane na ocot. Nikdy sa nevydá. Už je to s ňou na nevydržanie. Ja by som jej párkrát takú struhol, že by sa hneď spamätala. Lenže vy mi to nedovolíte. Čo sa deje, braček? Zdá sa, že dnes ťa od rána svrbí ruka. Že by si tam u vás nemal do koho udrieť? Sklapni. No veď počkaj. Len čo prídeš dnes večer domov, tak si ťa podám. Svojho najstaršieho som neochránil. Keď si predstavím, že by som mal prísť aj o tohto. Myslel som si, že si s tým dá pokoj. Ale dnes ráno som ho nenašiel v izbe. Bol jazdiť, na to dám krk. Je mladý a baví ho to. Ty mu to zakazuješ a on ti robí napriek. Nechaj ho tak. To, čo sa stalo Kemalovi, je jeden prípad z 1000. Mal jednoducho smolu. Ak je niekomu súdené umrieť, tak tomu neujde. No a čo, keby sme ho oženili? Ak sa bude musieť starať o rodinu, na hlúposti nebude mať čas, Tahir. Aj Kemal bol predsa ženatý. A pomohlo to. Kto vie, či by bol Kemal jazdil aj ďalej, keby mali dieťa. Podľa mňa nie. V jeho veku som bol taký istý. Nezliezol som z motorky. Jazdil som ako blázon. Chcel som byť pretekárom. Ale keď mi Fatma oznámila, že čaká dieťa, skončil som s tým. Zo dňa na deň. Od tej chvíle som myslel len na svoje deti. Už som viac neriskoval. A žil som iba pre ne. Videl som, ako rastú. Majster, už sú to 3 roky, čo sme pochovali Kemala a o mŕtvych by sa nemalo hovoriť vzlom. Raz sa s ním tam hore stretnem a dám mu také za ucho, že uvidí. Majster, mŕtvych treba nechať na pokoji. Nepatrí sa o nich takto hovoriť. A čo, veď aj ty si občas dostal od otca jednu výchovnú, nie? Tak sa staraj o seba. To je tuším Peker. Zdravíčko, majster Salich. Vítaj, Peker. To je to nové auto? Mohli by sme ho ísť spolu vyskúšať, ak teda nemáš lepšiu robotu. Tak dobre. Môžeme ísť. Maj sa, Tahir. Uži si to. Tak poďme. Konečne odišiel. Prezleč sa a začni makať, nech ho ešte viac nenaštveš. Príde najskôr o hodinu. Nepozrieš sa mi na tú motorku. Zas na nej niečo hapruje. Nemôžem. Sľúbil som to tvojmu otcovi. Zase to tam počuť. Čo to môže znamenať? Maj rozum. Ak znovu začneš pretekať, otec ťa nakoniec vyhodí z domu. Tak veľmi chceš ísť na tie preteky? Pozri sa, ak vyhrám, budem si môcť kúpiť novú motorku. Jasné, že ti najskôr splatím svoj dlh. Choď ku dverám, pozriem sa na to. A zapískaj, keby sa náhodou vrátil skôr. Dobre si kúpil. To auto perfektne sedí na ceste. Ale v motore tuším niečo klepe. To je detail. Teraz zaboč na Džemšitovú farmu. Dobre. Skočíme tam, keď sme už tu. Také dobré ryby nemá nikto.
Asi je... Pozri na to. Ak je potrebný obetný baránok, tak som na rade. Čo mu mám na to odpísať? Nič mu neodpisuj. Musíš mať predsa svoju hrdosť, nie? Veď si mu povedala, že je koniec. Tak už to nenaťahuj. To sa ti ľahko povie. Takto sa ho fakt nezbavíš. Alebo vieš čo? Odpíš mu, že nemáš záujem o ďalšieho obetného baránka a bude. Píšeš? Nie. Asi je. Asi je. Deje sa niečo? Poď rýchlo domov, prišla ti sestra. No čo ja s tým mám? Keď prišla, je to jej vec. Prišla, lebo chce s tebou hovoriť. Poď, rýchlo. Radšej choď, neprišla len tak. Chce ti zas niekoho dohodiť. Buď ticho. Tak čo, kto sa to chce zase za Asiou zoznámiť, teta Seher? Keď zostaneš na ocot, nebudeš taká veselá. Asie sa bude prevážať s manželom na luxusnom aute a ty tu budeš stále SMS-kovať. Mami, prosím ťa, už prestaň. Poďme. Tá motorka ti do pretekov nevydrží. Zničíš ju na tréningoch. A ja si to myslím. Nech sa deje čokoľvek, musím sa tých pretekov zúčastniť. Už mám na to roky. Buď začnem pretekať, alebo skysnem v otcovej autodielni na večné veky. Ak chcem tvrdo trénovať, musím tú motorku opraviť za akúkoľvek cenu. Dobre, Ilias, lenže my sa nebavíme o pár drobných. Reč je o 1000 až 1200 lírach. A ja nemám ani fuka. Aj Tahirovi som dlžný kopu peňazí. Však Tahir. Ilias, už sme ti povedali najmenej 100-krát, že toto sa nedá robiť bez sponzora. Ale ty nepočúvaš. 3 roky sa snažíš a čo z toho? Stále si tam, kde si bol. Pochop, že ty nie si Kemal. Keby žil, už by bol majster Európy. Nikto z vás neverí, že na to mám. Len môj brat vo mňa veril a podporoval ma. Ale už nie je medzi nami. Zostal som tu sám ako kôl v plote. Aké to bolo? Stúpanie nie si dobrý. Nesmieš zabúdať pridať plyn. Keď ideš hore, začneš panikáriť. Ale niečo v tebe je. Ak budeš na sebe pracovať, pôjde ti to. No poď, ideme si zaskákať. Sústreď sa. Myslí na to, čo som ti povedal. Hlavne musíš byť uvoľnený a pokojný. Dôveruj sebe a dôveruj svojej motorke. Ak aj spravíš chybu, nemaj z toho nervy. Pevne drž riadidlá a pozeraj sa dopredu. Keď sa blížiš hore, zabudni na všetko. Pridaj a poriadne sa odpichni. Drž predné koleso vyššie, aby si mal mäkký dopad. Pamätám si každé jeho slovo. A každú radu. To, čo ma naučil môj brat, musím zúročiť. Urobím všetko, aby som raz patril k svetovej špičke. Dobre, nechajú to. Večer sa na to pozriem. Ale nebuď hore celú noc. Rozhodne to nestojí za to. Je to dobrý stroj. Len si spomeň, koľko pretekov s ním Kemal vyhral. Niečo vymyslíme. Máš tu hostí, Ujo Hikmet? Aha, len poďte. Vítajte u nás. Máte to tu pekné, už dlho sme tu neboli. Veru, je to naozaj krásne. Prišli sme kúpiť ryby, Hikmet. Kde máš šéfa? A na čo ho potrebuješ? Ja ti nestačím? Ale áno, čo by nie, len... Tak som si myslel, že keď sme už prišli, mohli by sme si dať nejakú dobrú grillovanú rybku. Posedeli by sme si pekne v chládku. Čo ty na to, Ujo Hikmet? Vieš, dnes máme veľa roboty, takže... Zrejme nie však. Pozri sa, keby sme nemali toľko práce, nepoviem, ale... Irfan, máme hosti, nachystaj 2 pekné ryby, tie najkrajšie. Sú radi, keď nakúpiš a zmizneš.
Ten Jamsid je ale zvláštny. V posledných rokoch s nikým neprehovorí. Keby tu nebol Ujko Hikmet, tak neviem. Jamsid je dobrý chlap. A chová tie najčistejšie ryby. Je slušný, nikomu neubližuje. Len nie je taký klebetník ako ostatní. No dobre, nič som nepovedal. Ak je niekto trochu iný, hneď je z neho čudák. Aj ty si to myslíš. Ďakujeme. Pozri si, veď láska nie je iba o vášni. Láska je predovšetkým o porozumení a pokoji v rodine. Rozumieš? Áno, samozrejme. Ale to platí, keď je dieťa. No v manželstve ide o dôležitejšie veci, ako je pokoj v rodine. Asi je. Nemudruj a pekne počúvaj svoju sestru. Vie, čo hovorí, má skúsenosti. Ty nevieš, čo je to byť vydatá. A Metin je dobrý chlapec. Je to vzdialená Osmanová rodina, má obchod s mobilnými telefónmi a slušne zarobí. No vidíš, dokonca je z Istanbulu. A tým, že sa s ním zoznámiš, nič nestratíš. Pochopte, že ja sa bez lásky nikdy nevydám. A ak je ten Metin ako tvoj Osman, určite sa mi páčiť nebude. Čo máš proti Osmanovi? Kiež by si mala len z polovice takého dobrého muža, ako je on. Je pracovitý, rodine založený, má dobré srdce a má ju rád. Čo ešte chceš? Ak je taký ideálny, prečo je moja sestra nešťastná, ha? Prečo behá celé dni po obchodoch a nakupuje zbytočné handry? Nechcem dopadnúť ako ty, moja milá. Nebuď drzá. Nemám pravdu? Povedz, nemám? To, že si nešťastná, riešiš tabletkami. A tým, že zbytočne míňaš peniaze. Prepáč, ja rozhodne nechcem tak dopadnúť. Nemíňa tvoje peniaze, ale manželové. Takže sa do toho nemiešaj. Ak sa dobre vydáš, môžeš míňať aj ty. Nechajú tak. Ak niekto nechce pochopiť, tak nepochopí. Prišla som sem s dobrým úmyslom a toto je vďaka. Ja som predsa nikdy nepovedala, aby si sa vydávala bez lásky. Hovorím len, aby si sa s tým chlapcom zoznámila. Možno zistíš, že je to ten pravý. Prečo mu nechceš dať šancu? On videl tvoju fotografiu a hneď sa do teba zaľúbil. A čo? To je predsa jeho problém. Ja sa s nikým nechcem zoznámiť. Asi a dajte mi už pokoj. Z tých jej rečí ma rozbolela hlava. Vidíš? S ňou nie je rozumná reč. Už sa na to vykašli. Ja voľačo vymyslím. Idem si uvariť kávu. A Giancat je v pohode? Aha, ani sa nepýtaj. Vzal si do hlavy, že bude spevákom. Celé dni počúva muziku a vyspevuje. Nič iného nezaujíma. A od nikoho si vôbec nedá poradiť. Giancat, počkaj. Celine, čo sa to tu deje? Vieš, prišli hľadať mladé talenty do súťaže. Budú aj nakrúcať. To naozaj? Musím to využiť. Počkaj. Vydrž, mám niečo dôležité. Musíš ísť do radu, chlapče. Ja viem, pôjdem do radu, ale najprv sa chcem prihlásiť. Dobre, a na čo máš talent? Viem perfektne spievať. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler, yine erir gideriz. Daj si odchod, Giancat, tvoj škrekot nikoho nezaujíma. Hľadajú mladé talenty a nie mladých lúzerov. Zavri zubák, lebo jednu vyfacuješ. Prestaňte, nebite sa! Poďte sa zhlásili! Okamžite prestaňte! Zbláznili ste sa! Giancat, prosím. Ako sa to zasprávaš? Ale veď o nič nešlo. To mi vysvetlíš vnútri. No poďte, ideme rovno do riaditeľne, fešák. O nič nešlo, pani učiteľka. Povedz mi, kto začal. Tak my už ideme, Jamshid. Dnes nebude ryba? Nebude. Tebe vari nestačí to, čo som prichystal. Namoč si do toho chlieba a už nevymýšľaj. A ten televízor zase nejde. Môžeš sa na to pozrieť?
Teraz dajme slovo nášmu hostovi, ktorý nám o súťaži povie viac. Súťažiacim sa môže stať každý... S potravou pre ryby máme problém. Neviem, čo s tým. A čo ten brigádnik? Radšej ho ani nespomínaj. Ten má v hlave iba hlúposti. Vyhodím ho a hotovo. A teraz to myslím smrteľne vážne. Dobre, vyhoď ho. A jeho robotu budeš robiť ty. Lepšie ho zoženiem hoci zajtra. S tým si starosti nerobím. A k tomu oznámi, že musí odísť. Zase to necháš na mňa, ako tú anténu. Prihláste sa do súťaže ešte dnes. Možno práve vy vyhráte tento osobný automobil. Pokračujeme ďalšími športovými správami. Basketbalové reprezentantky do 20 rokov nevyužili možnosť na postup do štvrťfinále. Vo včerajšom súboji totiž prehrali 43-50. Vítaj, Osman. Konečne som tu. Na. Koľko si zase toho priniesol, švagrík? Všetko sa to poje, veď nás je dosť. Ipek, najprv vyber odtiaľ tie kotlety. Áno, drahý. Zatiaľ si choď umyť ruky. Tréner uznal, že sme podali najslabší výkon na turnaji. Zľakli sme sa súpera a to bol moment, ktorý rozhodol o všetkom, povedal vedúci výpravy na dnešnej tlačovej konferencii. Otec, nechaj už tú telku. Pozri, prišiel ti zač. Taká sa už nemusí zopakovať. Vítajú nás, Osman. Nedarilo sa ani našim... Dobrý večer, otec Bahatín. Teraz si pozrite ešte raz hrozivo vyzerajúci pád nášho pretekára, ktorý ako zázrakom vyviazol len so slabým otrasom mozgu. Ty ma nechceš pozdraviť? Vieš, že ani nie? Ak budeš takáto k manželovi, bude ťa byť ako hada. Len by to skúsil. Je naštvaná kvôli Metinovi. Prečo? Mala by mi byť vďačná. Sama si, Vary, nájdeš lepšieho. Chod to odniesť, mama. Nepriznáš to, ale si nešťastná, sestrička. Dobre vidím, aká si nervózna. Mala by si zase niečo kúpiť, napríklad mobil od Metina. Ahoj, Junkat, už si mi chýbal. Aj ty mne, segra. Na čo máš tie okuliare, veď je tma? Len kvôli imidžu. Ukáž, čo to máš na oku. To je hrozné, čo sa ti stalo? Je to iba monokel. Pozri sa na ňo. Už viem, prečo prišiel neskoro. Čo sa stalo? No hovor. Ukáž sa. Mám z teba radosť. Konečne si sa pobil aj ty. Vidíš, tak to má byť. To je ono, takýto sa mi páčiš. Zafer, ešte ty ho v tom podporuj. Je to chlap. Povedz, kto ťa tak doriadil? To nič nie je. Čo sa ti stalo? Pre pána Jána, s kým si sa pobil? To nič nie je, mami. Tak začni. Povedz, ako to bolo. Udrel si aj ty? Či si len držal a nechal sa mlátiť? Bitku som začal ja. Doteraz som bol za trest v riaditeľni. Učiteľka sa za mňa prihovorila, aby ma pustili. Výborne, Junkat. Som na teba Naozaj hrdý. si začal Poď, ty, braček, Junkat. niečo ti na to dá. Bože. Nerob zo mňa hrdinu, Zafer. Hlavne nech je to rýchlo, aby sme si konečne sadli k stolu. Vypnite už ten televízor, otec, a poďte konečne medzi nás. Inak to budem brať osobne. No, veď už idem. Veď ti povedal, ako to bolo. Potešil si ma. Už o tom nehovorme. Nejaký je divný. Nevie sa vyrovnať s tým, že je už na dôchodku. Cíti sa zbytočný, nepotrebný. Ani bývalí kolegovia za ním nechodia tak, ako predtým. Také šialenstvo prichádza pomaly, nečakane. Veď tento dom je plný bláznov. Nikde nenájdeš pod jednou strechou toľko cvoko ako tu. Au, to bolí, strašne to štípe. Vydrž, chlapče, vydrž. Trochu s citom. Dobre. Povedz, naozaj si mu vrazil, alebo ma len šáliš? Au, bolí to, prestaň. Si chlap, musíš niečo vydržať. Asi je. Nebabri sa s tým ovocím. Choď radšej opekať kotlety. Tak, a to by sme mali. Ešte ti to trochu vydezinfikujem. A hotovo. Hneď to bude.
Opravil si to? Naštartuj. Si génius! Vede ako nová! Už vypadni. Nie je to náhodou on? Tá motorka je jeho. Je to on. Jazdí hore dolu. Nechápem, čo len na tom vidí. Toto mi nerob, dobre? Si v poriadku? A mašina je na šrot. Áno, ale veď si sa mohol zabiť. Nie je to moja chyba. Hlavne, že žiješ. Mal by si sa tešiť. Tá motorka je pre mňa všetko. No dobre. Vidím, že ti nič nie je. Takže pôjdem. Ahoj. Aký je smutný. Je mi ho tak ľúto. Ozaj, kto vie, odkiaľ je? Úprimne ma ľutovala. Hneď by som sa jej hodil do náručia. Už dvakrát som ju stretol. Že by to bola len náhoda? Pokazila sa mu motorka. Kto vie, kedy ho zase uvidím. Tá motorka bola pre neho všetkým. Chudáčik. Tie jej oči a ten pohľad. Je odtiaľ to, či prišla k niekomu na návštevu? Tuším, na ňu myslím viac, ako by som mal. Rád by som ju znova videl. Musím zistiť, odkiaľ je. Počas slávnosti sa konajú preteky. Možno tam príde. A čo? Určite má frajerku. Taký fešák nebude sám. Išla na horný koniec. Mal by som sa tam ísť pozrieť. No ak niekoho má, určite má frajera. Také pekné dievča nebude samo. Stále mám pred očami jeho tvár. Chýba mi. A ani neviem, ako sa volá. Kto vie, čo teraz robí? Stretneme sa ešte niekedy? Tak rád by som ju znova videl. Čo je to so mnou? Prečo na ňu neviem zabudnúť? Ilias? Ilias, hej. No? Si hluchý, alebo čo? No, prepáčte. Čo je to s tebou? Ty neberie nejaké lieky? Zdá sa mi nejaký prispatý. Nie, je skôr smutný. Že by prežíval traumu zo straty motorky? Traumu prežívam skôr ja. Túto fušku tajím pred šéfom a
Okrem toho sa nevyspím. Tá slávnosť je už o 2 dní. Stihneme mu to dovtedy dokončiť? Urobili sme, čo sa dalo. Už to závisí len od osudu. Snáď sa to podarí. Podaj mi 2 skrutky na ten výfuk. Sen aklıma bir yıldız düşer içime. Seni görürüm o anda yar yağmur avucuma. Gidersen doğmaz güneşim. Sarar gözlerimi acı bir telaş. Gitme desem canım, kalır mısın benimle? Gitme desem canım, sever misin beni yine? Gitme, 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 ah gitme, gitme. Hej, čo sa to tu deje? Som zvedavý, či si budeš takto spievať, aj keď dostaneš vysvedčenie. Choď sa zbaliť. A ty čo? Prečo si taká veselá? Ja nie som veselá. Aj tá pieseň, čo sme spievali, je smutná. Dovolíš? Jankat. Áno? Nemá naša sestra náhodou frajera? Tak taký, ktorý by si ju získal, sa ešte nenarodil. Čo nepovieš? No, kiež by sa už vydala. Kým nenájdem tejto bosorke poriadneho muža, nebudem pokojne spávať, to mi ver. Potom donesiem z práce kameru. Oslávime to, nakrútime lepší klip, ako sú v telke. Len nech sa sestrička už vydá. A choď rovno do školy. Odchádza mama. Poviem ti, aký mám plán. Počúvaj. Hovor, švagri. Pozval som sem Metina. Príde akože na tú slávnosť, rozumieš? Super. My tam pôjdeme spolu, celá rodina. Vedel som, že ty niečo vymyslíš. Teraz počúvaj a neprerušuj ma. Dobre. Prídeme tam vo veľkom štýle, usadíme sa k prestretému stolu, pod slnečník. Vidíš, bude to presne takáto súprava, aj so slnečníkom. Už som to rezervoval. Vyzerá to dobre, ale bude to asi dosť drahé, nie? Ja, nestaraj sa, či je to drahé, ty to predsa platiť nebudeš. No dobre, švagor môj, ako povieš? Kde som to vlastne skončil? Zdravím, pán Dobrý deň, zdravím vás. Zdravím. Hovoril si o peniazoch. Aha, skončili sme tam pri tom stole však. Takže sedíme a zrazu vidíme prichádzať Metina s bratom. Zavoláme ich k nášmu stolu. Veď už sme skoro rodina, No nie? jasné, patrí sa ich zavolať, veď sme skoro Buď rodina. chvíľu ticho, stále ma prerušuješ. Dobré ráno, šéf. Aj tebe, aj tebe. Zdravím. Prines nám 2 čaje, prosím ťa. Hneď to bude. Fú. Uf. Čo tam stojíš? Sadni si. Čo to tu máš? Kde som prestal? Zavolali sme Metina k stolu. Keď príde, usadíme ho oproti Asie. He? No áno, ako povieš, áno. Zvyšok necháme na osud. A ešte niečo. Vezmi si toto. Daj tieto peniaze mame. Nech sa vyberie do mesta a kúpi pre Asiu niečo pekné. Aby dievča vyzeralo k svetu. Jasné, Rozumieš? spoľahni sa. Cez deň budeme všetci spoločne sledovať preteky a večer bude koncert. No a na ten koncert pôjdu len oni, sami dvaja. Vypočujú si muziku, cestou domov sa trochu porozprávajú, aby sa lepšie spoznali. On jej párkrát zavolá, potom príde nejaká tá spoločná večera. No a môžu ju prísť rovno popýtať o ruku, no ne? Dúfajme, že to vyjde, švagrík. Ten tvoj plán je geniálny, ale všetko závisí od Asie. Lebo ak si postaví hlavu, tak sme nahratí. Nech sa páči. Ďakujem si veľmi, milá. Ďakujem. Vďačne, pane.
Ty si urobil, čo bolo v tvojich silách. Nechaj to tak. Stúpanie sa začne tam. Dobre, hneď si to píšem. A táto zákruta je niekde tam. Fajn. Ostatné nechaj na Dobre. mňa. Ďakujem. Jasne. Počkaj, ty si Ilia Zavji? Áno. Teší ma, som Helin Sezajolu. Videla som ťa párkrát na pretekoch. Bol si dobrý. V ktorej kategórii pretekáš? Prišiel som len ako divák. To už prečo? Veď tento terén poznáš, mal by si šancu vyhrať. Máš nejaký problém? Nemám motorku. Pokazila sa mi počas tréningu. Ale jazdíš výborne, už dlho ťa sledujem. Si dobrý, vážne. Ja mám jednu motorku navyše. Môžeš ísť na nej. Nechcem tak ľahko prísť o súpera. Vezmi si ju a zapíš sa. A z čoho ti zaplatím, ak ju zničím? Táto stála najmenej 20 000. Premysli si moju ponuku. Aspoň sa zapíš. A keď nepôjdeš, tak nepôjdeš. Besim, zapíš túto Iliasa Avdžiho. Daj mi doklady. No daj, nešpekuluj. Je to skvelá príležitosť. Tu máš. Ešte vodičák. Môžeš si ju hneď vyskúšať a nájdeš tam aj oblečenie. Veľa šťastia. Tak ako? Ten chlapec je veľmi talentovaný. Celkom vážne. Všimla som si ho na pretekoch a bol dobrý. Hoci išiel na otrasnej motorke. Treba mu pomôcť. No a prečo mu vlastne pomáhame? Máš záujem chalana sponzorovať? Alebo je v tom niečo iné? Dobre. Podľa mňa je smutné, ak stratí bývalý šampión záujem o šport. Však áno. Koniec prvej časti. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre rozhlas a televíziu Slovenska 2013.